istý základ, úplný základ, kedy dokážeš teraz pokračovať a upliesť si svoj košiček. Teraz, keď vidíš, že tento prútik je dlhší, tak on ti už nedočiahne sem. Už ho musíme nadpájať tu. Oberiem si ďalší prútik. Tento môžem odstrihnúť a pozri, kde ho strihám. On musí zostať opretý o tento prúd zvnútra. Ak by som ho strihla tu, tak by vybehol sem a museli by sme ísť niekam sem. A tuto to vie, že ja ho potrebujem opretý o tento prúd, tak ja ho strihnem tu a tento si dám nabok. Každý jeden takýto kúsok, ktorý budeš odstrihovať, si budeš dávať takto do závaraninovej fľašky. Potom budeš používať tieto prútiky na ďalší košiček, alebo na to srdiečko, alebo na prístrčky. To sa potom naučíš v pedigovej škole.